Ja práve sledujem, ako sa vyvíja naša online petícia za dobré noviny a vidím veľmi dobré správy. Podarilo sa nám práve vyzbierať 10 000 podpisov. A ja sa vám chcem veľmi pekne poďakovať za podporu tejto myšlienky. Vedzte, že naložíme s tými podpismi veľmi správne. V tejto chvíli je asi na čase sa zamyslieť už aj nad tým, čo vlastne budeme robiť ďalej. Teraz nás čakajú také 3 dôležité udalosti. Tou prvou udalosťou je, že počas víkendu petičný výbor rozhodne o podrobnostiach toho, ako budeme ďalej pokračovať, čo presne urobíme. My samozrejme vieme, že s tou petíciou chceme osloviť médiá, chceme im predstaviť tú myšlienku, chceme im predstaviť mená 10 000 ľudí, ktorí tú myšlienku podporili a budeme chcieť počuť od nich ich stanovisko, čo si o tej petícii myslia a čo mienia s obsahom svojho vysielania, predovšetkým s obsahom spravodajstva robiť. Viete, že sa napísali nejaké články v médiách o našej iniciatíve a v tých článkoch dostali priestor médiá sa vyjadriť. Oni nemienia sa tou myšlienkou nejak extrémne zaoberať, nemienia sa tou petíciou zaoberať a je im v podstate jedno, čo si 10 000 ľudí na celom Slovensku myslí. Preto sme sa rozhodli a informovali sme vás o tom pred niekoľkými dňami, respektíve pred týždňami, že zvažujeme spustenie vlastného spravodajského portálu, kde by sme koncept vyváženého, pozitívneho a negatívneho spravodajstva chceli presadiť. O tejto myšlienke budeme teraz v najbližších dňoch uvažovať a o výsledku vás budeme včas informovať. No a ten tretí krok, ten je asi azda najkrajší. V Košiciach 9. júna sa uskutoční konferencia s názvom TEDx. Je to veľmi významná, veľmi známa celosvetová aktivita. Na týchto konferenciách sa prezentujú inovatívne myšlienky a sú to myšlienky, ktoré posúvajú celú spoločnosť dopredu a menia ju k lepšiemu. Ja tam 9. júna pôjdem prezentovať našu myšlienku, verím tomu, že hovoriť za vás všetkých, ktorí ste tú petíciu podpísali. Chcem predstaviť tú myšlienku a verím, že práve vďaka tomuto sa nám podarí konečne naštartovať takú celospoločenskú diskusiu o tom, kam smerujú slovenské médiá a či to spravodajstvo a to informovanie, aké momentálne na Slovensku je, či je správne, či je vyvážené a či má na Slovensku budúcnosť. Ešte raz sa vám chcem všetkým veľmi pekne poďakovať za podporu našej online petície. Urobili ste úžasnú robotu všetci tí, ktorí ste petíciu podpísali, šírili ju medzi svojich známych. Tá petícia pokračuje ďalej, takže my budeme prijímať vaše podpisy aj naďalej. Samozrejme, čím viac ich bude, tým lepšie. Takže pokojne ďalej petíciu šírte, pokojne ďalej podpisujte, my sa z toho budeme veľmi tešiť. A môžem vás ubezpečiť o jednej dôležitej veci. Buďte si istí tým, že tej myšlienky sa určite nevzdáme a budeme za ňu bojovať do posledného konca.